Aj po víkende tu máme najnovšie správy. Vítajte pri obrazovkách. Riaditeľ kancelárie pre Kosovo a Metochiu Marko Ďurič vyhlásil dnes, deň po voľbách primátorov v štyroch obciach na severe Kosova a Metochie, že Srbská listina získala väčší a lepší výsledok než v roku 2017 na lokálnych voľbách. Tiež gratuloval Srbom na Kosove a Metochii, ako povedal, k veľkolepému úspechu zhody, jednoty a spoločnému boju o obstátie na Kosove, k zodpovednosti, ktorú vyjadrili, pripravenosti a rozhodnutiu bojovať za to, aby Kosovská Mitrovica, Leposavič, Zvečan a Zubin Potok zostali srbskými obcami. Tiež vyhlásil, že prezident Aleksandar Vučić sa v piatok stretne v Belehrade s predstaviteľmi Srbskej listiny a vedúcimi všetkých srbských inštitúcií na území Kosova a Metochie, s ktorými preberie ďalšie dôležité kroky. Podpredseda vlády a minister vnútra Nebojša Stefanovič a minister verejnej bezpečnosti Čínskej ľudovej republiky Zhao Keji sa zúčastnili dnes na cvičení príslušníkov špeciálnej protiteroristickej jednotky, ktorí v nacvičených odprezentovaných zostavách poukázali na svoju zručnosť a schopnosť v boji proti terorizmu. Minister Keji predtým položil veniec k pamätníku príslušníkov ministerstva vnútra, ktorí zahynuli pri plnení povinností, zverejnilo ministerstvo vnútra. Pokrajinská vláda investovala 744 miliónov dinárov na vybavenie a rekonštrukciu Všeobecnej nemocnice Pančevo s rozlohou 8000 štvorcových metrov, ktorá je najdôležitejšou nemocnicou v Južnom Banáte. Vyhlásil to predseda pokrajinskej vlády Igor Mirovič po obchôdzke obnoveného internistického bloku, v ktorom sú už pacienti. Od júna 2016 sme na obstarávanie vybavenia vyčlenili vyše 200 miliónov dinárov a na rekonštrukciu internistického bloku Všeobecnej nemocnice Pančevo sme investovali 544 miliónov dinárov, uzavrel predseda Mirovič. Pri príležitosti 29. ročníka Týždňa zdravia úst a zubov, ktorý sa tohto roku pripomína pod heslom Orálne zdravie si chránime od útleho detstva, Staropazovský dom zdravia dr. Jovan Jovanovič Zmaj plánuje v tomto týždni rad rôznych podujatí v predškolských ustanovizniach. Dnes to bolo v Krneševciach, Vojka a Novej Pazove, zajtra v Nových Bánovciach, v stredu 22. mája v Starých Bánovciach, Belegiši a Surduku, vo štvrtok 23. mája to bude v Starej Pazove a v piatok bude podujatie na tému Zdravie zúbkov prebiehať v Golubinciach. V sobotu na gymnáziu Michaila Pupina v Kovačici prebiehala republiková súťaž zo slovenského jazyka pre žiakov stredných škôl. Zúčastnilo sa na nej 50 žiakov z gymnázie Jána Kolára v Bačskom Petrovci, Branka Radičeviča v Starej Pazove a Kovačického gymnázia, ďalej z ekonomicko-obchodnej školy Vuka Karadžiča v Starej Pazove a zdravotníckej školy 7. apríla v Novom Sade. Úspešne sa umiestniť sa podarilo trom študentom pôvodov zo Starej Pazovy, a to druháčke Valentíne Hudecovej, tretiačke Maji Opavskej a štvrtákovi Branislavovi Popovi. Súťaž hodnotila päťčlenná porota a organizátormi boli Ministerstvo osvety, vedy a technologického rozvoja, Národnostná rada slovenskej národnostnej menšiny, Slovakistická vojvodinská spoločnosť a Gymnázium Michaila Pupina. Víťazi ako odmenu okrem iného získali pobyt v tábore komunikačný Lotoč na Slovensku v meste Modra v termíne od 10. do 17. augusta. Jana Rumanová, recitátorka zo Starej Pazovy, získala štvrté miesto v kategórii dospelých recitátorov na 51. ročníku celoštátnej prehliadky Básnik národa môjho. Prehliadka sa konala počas víkendu vo Valeve. Jana Rumanová je naša známa dlhoročná recitátorka, ktorú v úlohe pedagóga pripravuje Anna Simonovičová. Na prehliadke sa zúčastnilo po 35 recitátorov v troch kategóriách a medzi 105 najlepších umelcov slova v Srbsku patria aj Natália Miluš a Lora Meršaková zo Staropazovskej obce. Zajtra sa v priestoroch Národnej knižnice Dositeja Obradoviča v Starej Pazove bude konať knižný večírok venovaný básnikovi a akademikovi Matiovi Bečkovičovi. Pri tejto príležitosti budú predstavené obecenstvu dve knihy tohto barda srbskej poézie, ktoré vyšli pri príležitosti jeho 80. narodenín. Milovníkom poézie bude najprv odprezentovaná kniha výberových aj nových básní Bol to koniec sveta a potom bude predstavený aj preklad do slovenčiny jeho zbierky výberových básní
s názvom Ešte sme neskončili. V zbierke je okolo 50 básní, ktoré preložili Martin Prebudila a Miroslav Demák, a začiatkom tohto roka zbierka po slovensky vyšla v Spolku slovenských spisovateľov v Bratislave. V útorok by mal byť slnečný deň s občasnými oblačnými intervalmi. Meteorológovia pripúšťajú aj možný krátkotrvajúci dážď. Najnižšia teplota 8, najvyššia denná príjemných 22 stupňov. Slabý vietor pocítime z južnej k večeru z juhozápadnej strany. To už bola bodka za spravodajstvom. Ďakujeme, že ste nás sledovali, a v rovnakom čase dovidenia zajtra.